Dobrý deň, volám sa Monika Tomčaniová a teda chcela by som vám niečo porozprávať o súťaži Python Cup a teda o nových materiáloch, ktoré sme vytvorili pre učiteľov aj žiakov pre túto súťaž. Kto pozná súťaž Python Cup? Dobre. Kto zapojil už nejakých žiakov? Asi viete, že súťaž je vlastne určená pre žiakov, ktorí majú záujem o programovanie v Pythone. Takže nie je ľahké vlastne nájsť takých žiakov možno každý rok v každej škole a mali by ste tam naozaj zapájať len žiakov, ktorí majú záujem o to, aby súťažili v rámci teda svojich možností. Keďže tie zadania nie sú jednoduché, môžete vidieť, tam taký plagátik mám pred dverami o súťaži a o zadaniach. A teda tie zadania sú viac menej komplexné a viacerí žiaci môžu mať vlastne problémy, že či ich dokážu vyriešiť alebo či nie, či majú dostatok znalostí. Takže snažili sme sa vytvoriť nejaký nový materiál, ktorý sme nazvali programátorské etudy. A mali by primárne slúžiť na to, aby pripravovali žiakov. Keď hovorím o slove etuda, tak by som možno asi chcela povedať, že čo pod tým myslím, alebo možno je to netradičné. Tak ako poznáte klavírne etudy, tak sme sa rozhodli nazvať aj toto etudami. To znamená, nie sú to žiadne ako keby siahodlhé príklady, ale skôr sú to také technické možnosti alebo technické prístupy k nejakým zadaniam, ktoré vlastne sa budú ako keby opakovať v rámci tých úloh súťaže Python Cup. Takže budeme trénovať istú programátorskú zručnosť. Je to dobré možno ako keby na začiatku učiť to tých žiakov, ako keby jedným spôsobom sa pozerať na tie zadania. Potom už samozrejme tie zadania alebo teda tie riešenia tých žiakov sa rozídu. Každý potom už rieši ďalej nejakým iným spôsobom, tak ako každý do toho vlastne hrania dá nejaké svoju invenciu. Ale zo začiatku tá zručnosť, ktorá je potrebná na riešenie určitej úlohy, je dobré ako keby natrénovať, alebo myslíme si, že je to dobrý zvyk sa pozrieť na tú úlohu a natrénovať si nejakú konkrétnu zručnosť. Obsah tohto materiálu vlastne, vidíte, má približne 30 strán, a vlastne kopíruje, alebo teda snaží sa podkryť všetky tie tri oblasti, ktoré súťaž Python Cup zastrešuje. Prvá úloha bežne býva vždy z modulu Turtle. Sú žiaci, ktorí majú radi modul Turtle, sú žiaci, ktorí trochu sa zvláštne pozerajú na zadania z tohto modulu, pretože to je kreslenie korytnačov grafikov, teda asi všetci viete. Väčšinou tam sú krásne, možno aj rekurzívne obrázky čiarového charakteru. A je ťažká tá úloha. Každý rok vlastne, keď spravíme zadanie, tak sa ukáže, že tá úloha je viac menej ťažká. Aby som to prepojila, tak tuto je z roku 2018, čiarová grafika, bolo treba nakresliť labyrint. Z roku 2019 bolo nakresliť potrebné záves, ktorý, keď sa pozriete, sú to štvorce, nie sú to štvorce, ale potom, keď si prečítate zadanie, tak zistíte, že sú to asi štvorce. Snažíme sa vždy držať štvorcov a trojuholníkov, takže toto sú trojuholníky a štvorce zároveň v tom korytnačom zadaní. A tuto sú dokonca iba čiary s troškou. A tu sú len teda trojuholníky, ale je tam aj obdĺžnik, ktorý nakoniec mal obopnúť tie trojuholníky. Takže to bol modul Turtle a nejaké jeho zadania. Potom sa teda zvyšné dve zadania venujú grafickej ploche. Snažíme sa nevyužívať žiadnej ďalšej knižnice a snažíme sa zostať len pri kanvase. A teda, aby všetko podstatné programovali žiaci sami. V grafickej ploche vždy pribieha nejaké klikanie. Snažíme sa často dávať aj nejaké animácie. V grafickej ploche riadíme väčšinou nejakú postavu klávesmi. Potom zvlášť pre tú tretiu úlohu by sme chceli ukázať žiakom, že štvorčeková sieť je akýsi dôležitý koncept na tej strednej škole, lebo na vysokej škole vlastne to isté majú potom v grafoch, lenže graf pre strednú školu taký všeobecný nie je veľmi ako keby schopný ho žiaci s ním pracovať, takže zostávame na štvorčekovej sieti. A prihodili sme do tohto materiálu aj textové súbory, ale tie teda nevyužívame v súťaži, len sme chceli ukázať, ako by sa možno mohlo pristupovať k textovým súborom.
Naše etúdy, ktoré sme vytvorili, tak snažili sme sa dodržať túto schému, asi nie vždy, ale snažili sme sa nájsť vždy vhodný príklad, ktorý by bol úvodom do tej problematiky, teda nejaký príklad pre každú z týchto etúd. Naozaj je zámerne a starostlivo vybraný, teda dúfam, že keď to budete riešiť, alebo keď to budú žiaci riešiť, budú tam vidieť ten koncept, ktorý sa tam rozvíja. Potom sa snažili sme sa slovami popísať to riešenie, ktoré tam uvádzame. To nie je vždy jednoduché, pretože je to najprv kus kódu a potom tam dole sú nejaké rozprávky o tom, že čo ten program vlastne robí, aké postupy sme použili, aké veci sme vlastne si stanovili, že budeme takto riešiť. A potom sú teda ďalšie úlohy, ktoré sú podľa nás zoradené od jednoduchších po zložitejšie. Snažili sme sa o to, aby tie úlohy nadväzovali na tú etúdu, aby rozvíjali tú etúdu a prípadne v neskorších častiach vlastne spájali tie etúdy dokopy, akýmsi spôsobom, aby žiaci videli, že v jednej úlohe môžeme využiť aj predchádzajúce etúdy. Toto je kúsok z etúdy klikanie. Príklad, ktorý bol starostlivo teda vybraný. Zase je to príklad, ktorý možno nemá žiadny koncept, lebo je to len etúda. To znamená, že ja si mám natrénovať, ako sa kliká na obrázok. To znamená, zadanie príkladu je veľmi jednoduché. Po štarte programu sa zobrazí niekde žaba. Úloha hráča kliknúť na ňu, tam vidíte nejakú animáciu, aby bolo jasné, čo sa vlastne má programovať. Ak sa to hráčovi podarí, žaba sa premiesti na náhodné miesto. Takže toto si žiak prečíta. V zápätí teda dostáva riešenie, to je to vpravo, a popis riešenia, ktorý je tu len vybratá nejaká časť, kde sa spomína, že teda ako sme si zvolili sme si kliknutie, zvolili sme si funkciu, hovoríme o tom, čo sme vlastne nemuseli, možno niečo sme nemuseli si. Keď ste taký ten echt programátor pythonovský, tak môžete sa na tie riešenia pozerať, že to nemá moc dobre. Na čo tam má tie dve premenné? Ono tam nemuseli byť. No nemuseli tam byť, lenže keď sa to snažíte ako keby vysvetliť tým žiakom a snažíte sa im ako keby pomôcť pochopiť to, tak sa mi zdá zápis, ktorý tam mám potom v IFE, krajší, keď som si zvolila tie dve premenné XY, ako keby som tam bola dávala e bodka, event bodka, alebo už akokoľvek nazvem ten parameter, ktorý tam príde. Takže keď som si povedala, že raz to chcem vysvetliť takto, tak sa budem na to pozerať takto a tak si just zvolím tie navyše premenné. Takisto šírka, výška, no viete, na čo mi boli, mohla som si tam dať hodnoty, ktoré proste sú 28 a 22, ale bude ten program ako keby flexibilný, čo dostanem väčší obrázok a teraz budem tam hľadať v tom dlhom kóde, kde všade som použila veľkosť obrázku pre šírku a výšku. No nebudem. Takže preto sa snažím v tých etúdach vlastne ukazovať, že zvolme si nejaké premenné, hoci aj navyše, ale potom v budúcnosti, keď už budem hrať, nejaký program budem vytvárať, tak mi to uľahčí robotu. Jednoducho som si natrénovala veľkosť obrázka, bude to vždy šírka, výška, alebo ako už poviete, si to nazvete. A keď si tento program proste, keď si tento postup natrenujem, tak mám šancu, že aj budúce riešenia možno zvládnem ako keby lepšie a budem sa v nich vedieť, možno orientovať nielen ja, ale aj niekto iný, keď si zoberie. A potom nasledujú to, čo som spomínala, teda v každej etúde na konci sú úlohy. Tá etúda klikanie má ešte dva ďalšie riešené príklady. O chvíľku ukážeme aj naozaj z programu, teda ukážeme aj kus toho materiálu. Tulipány odtrhni, zase v grafickej ploche je niekoľko tulipánov, sú na nejakom mieste, klikanie sa tam jasne objavuje. Keď kliknem na tulipán, tulipán sa objaví bez kvetinky. Takže som ho odtrhla. A ďalšia, žaby sa umiestnia do radu v tomto prípade. V každej tej úlohe asi vidíte, už keď uvažujete o tom programovaní, že sú tam aj nejaké navyše veci. Samozrejme, už je to teda nie jeden objekt, ale veľa objektov. O každom si musím pamätať, kde sa nachádza, aby som ho mohla kliknúť, alebo teraz nejak inak spojiť udalosť kliknutia s týmto objektom. Tuto je také malé nahliadnutie do ďalšej zetu, teda už to je screenshot z toho materiálu, ktorý je teda reálny. Je to z animácií a časovačov, zase vidíte presne to, čo som spomínala. Etuda začína nejakým zhrnutím, že čo očakávame.
vidíme, že sú to vlastne, asi sa to dá čítať, že sú to vlastne tri riešené príklady tam budú. Budeme zobrazovať animáciu na jednom mieste, tam použijeme časovač, aby ten tulipán rástol. Potom sa budeme pohybovať, ale budeme hľadať, ako sa pohybuje lienka. A potom ešte budeme simulovať vlastne skákanie žaby. Tieto tri časti tam teda nevidíte teraz na obrazovke, ale vidíte tam úlohy, ktoré znovu nadväzujú na ten časovač, majú rásť lekna, na konci sa má nálekne objaviť kvietoček, majú padať štvorčeky, to myslím má celkom úspech táto úloha. A keďže má lienka 4 smery, má 2 hviezdičky, tak to asi nebude len taká jednoduchá úloha, ale chcem, aby lienka aj hýbala nožičkami, takže tým pádom sa to trošku programátorsky dosť skomplikuje. Dobre, takže toto bolo také reálne. A teraz, teda nereálne možno. A teraz príde možno reálne. Možno. Dobre. Takže ako to asi vyzerá naozaj v reále? Snažíme sa, je tam pomerne dlhý úvod. Ak sa k tomu materiálu chcete dostať, prosím vás, prečítajte si ho. Ten úvod sa nám zdá napriek všetkému dôležitý. Nie je to program, ale zdá sa mi aj tak dôležitý. To znamená, je tam o tom, čo som rozprávala ja, ale je tam aj informácia o tom, že sme sa museli rozhodnúť vlastne na začiatku pre nejaké informatické a programátorské koncepty, ktoré používame v tých etodách. Nemusia sa každému páčiť, ja to chápem, ale proste bolo to rozhodnutie, ktoré sme urobili a ktoré sme sa snažili vlastne dodržiavať po celý časť. To, čo sa tu rozprávalo ráno o objektovom prístupe, no ja teda nebudem využívať objektový prístup v týchto etudách, pretože sa mi zdá, že je zbytočne náročný pre našich žiakov a jednoducho tie úlohy majú tak či tak celkom dobré riešenie a cena je, by som skoro povedala, len tá, že som použila dvakrát slovo globál. A naozaj kvôli tomuto budem teraz tam od žiakov nútiť robiť triedu, objekty a teraz self. Dobre, nechcela som to tak týmto spôsobom riešiť, takže som si povedala, že nebudú tam teda žiadne objekty. Takisto polia jednorozmerné, dvojrozmerné, n-rozmerné, 50-rozmerné. Zase je to rozhodnutie, ktoré sme pre tie etúdy spravili. Bolo to jednorozmerné pole. Nebudem to komplikovať. Proste, ak objekt potrebuje x a y, čertober bude mať jednorozmerné pole pre x a bude mať jednorozmerné pole pre y, že? A bude mať jednorozmerné pole pre identifikátory tých objektov, bude mať jednorozmerné pole pre čokoľvek ďalšie. A viem, že proste na tom mieste itom sú informácie o itom objekte a jednoducho áno. Takisto, keď hovorím o štvorčekovej sieti, tak proste tam jedine som použila dvojrozmerné polia, ale tam to potrebujem, pretože naozaj potrebujem riadky a stĺpce. Dobre, no a teraz takto to pokračuje vlastne ďalej, tu vidieť, koľko je tam vlastne úloh. Dobre, mám ešte minútku, tak to iba takto prebehnem. Pre koordinačnú grafiku klasika, pre grafickú plochu, teda prácu s obrázkami, vysvetľujeme to kliknutie, čo som ukazovala. Hovorila som, že aj viac kliknutí bude, takže tu je riešená úloha pre viac kliknutí. Potom tu je ešte taká špeciálna riešená úloha, kde sa používa tag bind. Je tam hviezdička, lebo to nemusí byť ľahké pre žiakov a radšej by som povedala, že asi by som ju vynechala. Tu sú ďalšie úlohy, prejdem do tých, čo som ešte neukazovala. Potom je tu práca s klávesmi, malé písmená k veľkým písmenám. Niekedy to má nejakú ideu, to znamená, že ak sa učíš spoznávať malé a veľké písmená, zbieraj kvety, taká klasika. Štvorčeková sieť, to už začína byť vážne, hlavne náročnejšie. Náhodne vygenerovaný labirint, alebo potom neskôr s tými textovými súbormi labirint čítaný zo súboru. Zase sú tu nejaké dohody, ktoré sme na začiatku spravili a ktoré sa snažíme dodržiavať. Vždy, keď hovorím o labirinte a má to riadky a stĺpce, je to len dobrý zvyk, viete, som to tu mohla pomenovať akokoľvek, ale proste vždy budem hovoriť o riadkoch a stĺpcoch, takže si budem sa snažiť proste držať tejto konvencie, lebo je to etúda, na ktorej si mám natrénovať riadky a stĺpce. A teda chcela by som sa tomu venovať. Dobre, takže ďakujem za pozornosť. Sú tu ďalšie úlohy, niektoré asi poznáte, lebo sú zjednodušením tých úloh zo Python Cupu alebo z Bobra.
Tento materiál práve som tam dala, ale teda budem musieť schvaľovať jednotlivé požiadavky. A čo sa týka rozčlenenia, žiaľ, ako z kapacitných dôvodov si neviem predstaviť, že by som spravila proste žiackú súťaž pre menších a pre väčších. Je to proste pre žiakov, ktorí majú záujem o programovanie a s tým asi zostanem, že je to len pre tých žiakov. Niekedy sa stane, že aj devia tak má tak výrazný záujem za oprogramovanie, že to bravúrne proste dorieši takisto ako ten seminarista. Nech sa páči, ešte tam o to. Tak sme to mysleli, že dobre je to tak, napríklad aj u nás študenti sa zapojili a prvák dosiahol 80%. Teraz neviem, že, lebo je prvák, teraz neviem, že on medzi prvákmi Tak to tu myslíte. No dobre, a Dobre, to závisí len od pohľadu na tú výsledkovú listinu a to môžem poprosiť EduPage, ktorá to teraz zastrešuje, že to proste prekategorizuje. To nebude problém. To viete, to aj dozadu môžem vám akože povedať, môžu vám povedať, lebo to nie je problém. Áno, áno, rozumiem. Možno bol prvý, hej, chápem. Mikrobit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš. O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a o chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dúhu. Teraz programujeme podľa nôt kohútika jarabého. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 tisíc ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 tisíc aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou.